Slovenská pošta hľadá priestory, z ktorých by mohla zákazníkom posielať zásielky. Zatiaľ ich našla 70. Sú medzi nimi aj menšie obce, v ktorých pred niekoľkými rokmi zrušila svoje kamenné prevádzky. Táto pošta v Čifároch v Nitrianskom okrese je už 3 roky minulosťou. Podľa miestnych chýba najmä starším ľuďom. Musia buď dávať pani poštárke listy alebo šeky, vyplatenie. Musíme chodiť do Vrábel a tam je tiež z ich ľudí dosť ako na tej pošte. V rovnakej situácii sú aj obyvatelia Malých Chindíc. Najbližšiu poštu majú vzdialenú 4 kilometre. Menšie balíky im nosí doručovateľ. Ale asi menších rozmerov poštu, dôchodky. Chodí každý deň. Vyzdvihnutie balíkov do 30 kg doručovaných poštou by už od minulého týždňa nemal byť problém pre ľudí v Čake pri Nových Zámkoch. Na obecnom úrade zriadila svoj Pošta Point. Podmienkou bol vlastný skladový priestor, internetové pripojenie a parkovanie v blízkosti prevádzky. Ľudia prídu, buď majú tak, že zásielka je už zaplatená, že sa len vydá, alebo s tým, že aj uhradia poplatok za tú zásielku. Hoci bude pošta svojmu zmluvnému partnerovi za to platiť, stále je to pre ňu podľa jej hovorcu úspornejšie ako prevádzka kamennej pobočky. Zatiaľ majú takýchto partnerov po Slovensku 70. Zákazníkom najmä v malých obciach chcú vrátiť aj ďalšie služby. Vrátanie podávania listových a balíkových zásielok, vyberania a výplaty poštových poukazov, sociálnych dávok. Vhodným priestorom na to môže byť napríklad miestny obchod. Slovenská pošta má aktuálne takmer 1400 kamenných prevádzok. Úrad pre reguláciu elektronických komunikácií a poštových služieb na teraz neeviduje žiadnu žiadosť pošty na zrušenie niektorej z nich. Marína Opálková, Miroslav Liko, RTVS.